tvorivá činnosť vychádza niečo také konkrétne, hmatateľné, áno, že to vidíte, je to pekné, je to jedle, poteší to, takže jednoznačne zábava. Ja musím to priznať, že keď sa niekam ponáhľam a musím proste tým deťom navariť, alebo ja neviem aj nám navariť, tak vtedy niekedy to je drina. Drina je to, keď varím pre seba, keď varím sám pre seba. A zábava to je, keď varím pre tú, na ktorú som sa tešil. No pre mňa je varenie naozaj zábava, lebo ja sa rada pozerám, keď niekto iný varí. Vyše 80% Slovákov by radi zapájali deti do varenia alebo do činnosti v kuchyni. Dôležité je ale naozaj sa tým deťom venovať, viesť ich k tomu, motivovať ich k tomu. Dievčatá moje chceli piec, tak som ich posielala na kredenc, každá dostala svoju misu a Bibianka, tá staršia 4,5-ročná, povedala, že ona bude rozhodovať. A povedala, že ona bude rozhodovať o tom, čo dáme do toho koláča. A fakt som tam nedala okrem prášku do pečiva, ktorý som tam pridala, lebo na to si nespomenula nič. A bolo to úplne dobré. A vlastne trošičku možno suché, podarilo sa to, ale bola som prekvapená, ako si to tí deti zapamätajú, aké sú kreatívne, aké sú vlastne už v takom malom veku šikovné. Mňa však napadla taká veta z nejakého dabingu, ktorú som niekde povedala v nejakom filme, že neexistuje, neviem si predstaviť problém, ktorý by sa nedal vyriešiť pri šálke horúcej čokolády. Kuchyňa je miesto, kde sa má rodina stretávať, kde sa deje veľmi veľa vecí. Je to ideálne miesto, ideálny priestor, kde môžeme žiť ako rodina, kde môžeme zapájať svoje deti k činnostiam. Treba ísť do toho. Myslím, že kuchyňa by mala byť tým miestom, kde by mala rodina tráviť spolučasť.